Dobre to teraz vyriešil Brizgalov. Smith. A gól! Bol šťastný. Bol šťastný, dáva Rusom na tomto turnaji už tretí gól a o to... Nadarmo sa hovorí ako doma. Pozeráme sa ešte. Predsa len založili protiútok, aj keď sa dostali iba do stredného pásma, lenže chybná rozohrávka Čutina a TJ Oshie. 2-0. No. Prikryť Póla Šťastného a Američania vedú v 13. minúte už Čutin. Soin. Pri Soinovi TJ Oshie a gól. Svitov vracia Rusov do zápasu. Alexandra Svitová, hokejistu z Salavatu Julaje Ufa a už je to 2-1. Gólov, kedy bol na lade, čo strelil jeho tým, a počet gólov obdržaných, kedy bol on na lade. Ide sám, prenechal Čutinovi, ten však puk stratil. Carter, korčuluje mu dopredu Thompson a gól! 3-1. Svojim obrancom, ale nie dôrazne. Bol vedľa superového hráča, ale nebolo to tak, jak by si tento pán. A teraz si zasa Rusi nerozumeli. Smith pred bránkou a gól. Galčeniuk skočil zo striedačky a opäť bol pri tomto góle Čutin. Tu je Smith. Smith a Šťastný ešte zotňuk. Pri ňom Medvedev. Johnson vystrelil. Varlamov pripravený. Ovečkin snaží sa preniknúť. Aj prenikol popri Jontovi a to... Ruskí priaznivci už videli na tej veľkej kocke. A aj keď rozhodcom to trvá podstatne dlhšie, samozrejme my máme tu k dispozícii zábery aj z iných kamier, takže... A teraz sa sobral Carter puk Radulovovi a ide oproti Varlamovovi a dáva v oslabení 5. gól Američanov. Prvý bodový zápis na tomto svetovom šampionáte. Nechal si ho až na štvrtfinále. Ovečkin, Belov, Medvedev, Ovečkin, Perežogin a gól. 3-5. Týchto bráňacích hráčov. Takže počas ruskej presilovky Trouba, Smith pred bránkou je Moss. Trouba vystrelil a dáva gól. 3-6 obranca Winnipegu Jets. Strelil 6. gól Američanov v tomto zápase. Varlamov 2 góly medzi nohy. Presne rovnaké výšky. Presne. Prihra Terešenkovi. Moss. A gól! Neuveriteľné. Neuveriteľné, čo ruskí hráči dokážu vymysleť aj v útočnom pásme. Poznáme Radulova. Videli... Medvedev. Nie len, že prehráva, to už samotné prekvapením a 8-3. A to je debakel Rusov. Pól Šťastný, jeho druhý gól v dnešnom zápase. To, čo obyčajne býva kontraproduktívne, príchod takejto obrovskej hokejovej hviezdy, áno, chcel pomôcť svojmu tímu, ale dokáže to rozladiť, dokáže zrušiť Rusov od ich priaznivcov. A je tu koniec prvého štvrtfinálového zápasu. Prekvapujúco po tretinách 2-1, 2-0 a 4-2 vyhrali Američania nad Rusmi 8-3 a sú prvým semifinalistom tohto turnaja.